Čo teda môžeme urobiť? Poprvé, môžeme zastaviť všetku humanitárnu pomoc, dokonca aj tú, ktorá bola nedávno schválená na vláde Slovenskej republiky, kde sme mali na stole zoznam odmiňovacích zariadení, nákladných bágrov a ďalšie veci, ktoré boli ako nesmrtiaca pomoc určené Ukrajine. Samozrejme, že toto má viac symbolický rozmer ako skutočný rozmer, ale je to prejav reciprocity vo vzťahu k Ukrajine alebo k prezidentovi, ktorý vás úmyselne poškodzuje. Druhá možnosť, dámy a páni, ktorú máme, je, že vláda Slovenskej republiky rozhodne o výraznom znížení alebo dokonca úplnom odňatí rôznych dávok, ktoré dostávajú na území Slovenskej republiky občania Ukrajiny, ktorí k nám prišli po začatí vojnového konfliktu. Áno, niekto môže povedať, že to je kruté, čo teraz hovorím, ale kruté je aj to, čo robí Zelenský voči nám a čo robí voči Európskej únie. Je to poškodzujúce, je to kruté. A som sám ešte zvedavý, čo sa bude diať na Ukrajine, pretože to nie je iba otázka toku plynu z východu na západ, ale takisto sa prakticky maria akékoľvek možnosti dodávok plynu z západu na východ. Ďalšie opatrenie, ktoré máme k dispozícii, dámy a páni, je opatrenie, ktoré sa dotýka dodávok elektrickej energie na Ukrajinu. Už sme počuli opäť všelijakých vyhlásených expertov na Slovensku, všetko majú zrátané a samozrejme zase my sme najhlúpejší na svete, lebo nevieme, o čom hovoríme. Slovenská republika má záujem na tom, aby medzi Slovenskom a Ukrajinou existovalo dobré energetické prepojenie a preto aj projekt interkonektora Veľké Kapušany a Mukačevo je pre nás dôležitý, pretože raz bude po vojne a Slovensko bude čistým exportérom elektrickej energie, pretože ak na budúci rok spustíme ďalší blok v Mochovciach a postavíme ďalšiu atomovú elektráreň, my potrebujeme dobré energetické prepojenia, aby sme mohli elektrínu vyvážať. Ja vôbec nehovorím o tomto, ja hovorím o dodávkach elektrickej energie pre tzv. Havarijné situácie. Slovensko, ak sa nemýlim, je asi jediné, ktoré je schopné do 30 minút dodať na Ukrajinu elektrickú energiu, v opačnom prípade im môže padnúť energetická sieť. Opäť pomerne tvrdé recipročné opatrenie, ale pýtal sa pán Zelenský nás, či nám náhodou nebude chýbať 500 miliónov eur a potom aj ešte korumpoval. Povedal, že on mi tých 500 miliónov dá z ruských aktív za predpokladu, že bude hlasovať za členstvo v NATO, pokiaľ ide o Ukrajinu. Nehovoriac o tom, že Slovensko nebude rozhodovať o členstve Ukrajiny v NATO, môj názor poznáte, ale sú tu iní hráči, dôležitejší, ktorí majú problém s členstvom Ukrajiny v NATO. O čom sa bavíme, o akých objemoch, pokiaľ ide o túto elektrickú energiu? V roku 2024 sme takto dodali na územie Ukrajiny 57 000 MWh elektriny, ktorá bola použitá práve v týchto havarijných prípadoch. Objem, ak to dám do peňazí, je iba 12 miliónov eur v porovnaní s 500 miliónmi, o ktoré prichádzame vďaka Zelenskému. Pozor, klame každý, kto tvrdí, že týchto 12 miliónov v prípade reciprocity by bola strata štátu. Z týchto peňazí nejde ani euro do SEPSu, nejde ani euro do štátu. Tieto peniaze idú výrobcom elektrickej energie. Takže toto recipročné opatrenie má samozrejme svoju logiku. Prejdem na úroveň politickú. Viete, že sú niektoré rozhodnutia, ktoré potrebujú jednomyseľnosť v Európskej únii. Ak nemá problém pán prezident Zelenský hodiť do koša 800 miliónov eur, ktoré by inak Ukrajina dostala za tranzit plynu cez svoje územie, a súčasne takto naťahuje ruku a pýta si ďalšie miliardy od Európskej únie, tak sa môže stať, že niektorí politici sa v Európskej únii spätia a povedia nie. Lebo je potrebná jednomyseľnosť. Preto ja musím oznámiť, že musím rátať aj s tým, že existuje právo veta, ktoré v prípade potreby by som pochopiteľne mohol využiť. Nehovoriac o iných opatreniach, kde sa potrebuje a vyžaduje jednomyseľnosť vo vzťahu k Ukrajine ako takej.